a k to že kde vo svete vyžiť z minimálnej mzdy. Jedine taký úplne tá spodná, spodná skupina a keď sú OK, keď to chcú, tak to je OK, veď nie každý, hovorím, chceme byť úspešný, ale potom sa nesťažujte. Každý má možnosť Výnimky samozrejme, niekto je handicapovaný alebo niečo také. Ale v podstate vo všeobecnosti každý má možnosť mať dve roboty alebo začať podnikať, dať sa dokopy s, s niekým iným a rozbehnúť biznis a vytvoriť príležitosti. Vítajte opäť v Topky podcaste. Ďakujem za vašu priazeň, že nasledujete cez náš YouTube kanál Zoznam TV alebo cez naše audio platformy, kde si môžete vypočuť tento náš zaujímavý Topky podcast, pretože dnes mám opäť zaujímavého hostia, ktorý nám prezradí niečo o tom, že či americký sen je skutočne mýtus alebo realita, že ak odcestujete zo Slovenska, či sa vám tam naozaj podarí žiť ten vysnívaný život. Takže ja vítam oproti mne Katarínu Vanderham. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Veľmi dobrá ty. Uh, Američania tak zvyknú, Áno. však na začiatku, hej, how you doing? No, ja sa mám dobre, ďakujem, som rada, že som opäť na Slovensku a moc sa teším, že som dneska tvojim hostom. Katarína Vanderham, zvláštne meno, ty si Slovenka, ktorá vlastne žije v Spojených štátoch amerických, priamo v Kalifornii, v Los Angeles, ako som sa dočítala. A pýtam sa preto na ten americký sen, teda hovorí sa o ňom, že, že, je to fajn, že vždy, keď máš nejaké teda sny a chceš si ich uskutočniť, takže treba vycestovať do Ameriky a tam sa ti to vlastne splní. Tak aká je realita? Je to tak? Vieš čo, ja si myslím, že z časti je to pravda a z časti je to už teraz taký mýtus a takisto si myslím, že sny sa môžu splniť úplne všade, nielen v Amerike. Ono my sme sa do tej Ameriky tak nejak zamilovali z toho východného bloku, sa dá povedať, pred desiatkami rokov. A pretože ten západ vyzeral taký iný, farebnejší, mali veci, aké my sme nemali, ľudia vyzerali ináč, aspoň tak sme to vnímali z toho televízora, aspoň v môj ročník v tých 70-tých, 80 -tých rokoch. A celkovo to vyzeralo aspoň mne také veľmi iné ako Slovensko. A mňa to veľmi zaujalo. A ja som sa tam teda vybrala, pretože nie ani tak si splniť nejaký sen, ale viac menej za dobrodružstvom. Ale keď sa chceš baviť len... Konkrétne o tých snoch. Ja si myslím, že tie sny sa plnia úplne všade, akurát si myslím, že veľakrát ľudia si myslia, že tam je to niekde ľahšie, tam je to inakšie, lepšie. Namiesto toho, aby sa pozreli na to, čo majú okolo seba. V Amerike tak povieme, že, že tráva nie je zelená, zelenšia u suseda, ale tráva je zelenšia tá, ktorú si zalievame. Takže... Prečo je Amerika takou uh, plnou príležitostí? Je asi preto, lebo veľa ľudí podniká a vytvára príležitosti pre iných. Prečo my Slováci sa nemôžeme chopiť uh, proste nejakej myšlienky, začať podnikať a vytvoriť tie príležitosti? Môžeme. To, to není o tej lokácii, že toto je Amerika, toto je Slovensko. Ja si myslím, že to je v ľuďoch. Tak ako ja som prišla do Ameriky, nejak som sa tam tých prvých 20 rokov prebojovala a potom som začala svoju firmu. Začala som vytvárať uh, pracovné príležitosti pre Američanov. Uh, moc ma tešilo, keď som videla, že moja zamestnankyňa si bola schopná kúpiť dom a splniť jej sen. Ja som Američanke splnila vlastne sen, čo vždy túžila mať svoj dom, lebo to nie je v Los Angeles ľahké. Takže ja si nemyslím, že to je tak... Um, o tej Amerike, ako určite tá Amerika už tiež nie je taká, ako kedysi bola. Že v tých 90. -tých rokoch my sme sa tam vybrali, pretože to Slovensko bolo v takom čase, že sme nevedeli, čo sa bude diať po prevrate. To bola ešte veľmi nová demokratická krajina a každý sa snažil prísť na to, ako, ako proste sa posunúť dopredu z úplného opaku, ísť zo socialistického režimu zrazu na kapitalistický, ale... Ja si, ja si fakt myslím, že čo sa týka tých snov, tak Amerika už nie je až taká, ako bola, pretože tam sami Američania odchádzajú a plačú, že už veci nie sú také, aké boli. A čo si myslím, že to spôsobilo, boli internet a sociálne médiá. Preto, preto tie hodnoty Ameriky, aké boli, že v podstate, čo je americký sen? Americký sen znamená to, že každý človek má rovnaké príležitosti, pokiaľ tvrdo pracuje a môže mať sa dobré. Že to je jedno, či ste emigrant, či ste američan, ale pokiaľ ste ochotní pracovať ťažko, tak vlastne máte, máte veci. Hej? Takže to je ten americký sen. No ale tým, že teraz máme vlastne ten internet, sociálne médiá, ktoré menia uh, tie hodnoty v ľuďoch, že už nie každý sníva o dome v Amerike, už nie každý sníva o majetkoch a bohatstve, už nie každý tam sníva o tých uh, veciach, sa dá povedať, že to človek mal, to bol ten americký sen, že môžete mať auto, môžete mať doma, ja neviem čo všetko možné. Už Američania toľko o tom nesnívajú. To sú skôr tí pristahovalci z Európy, ktorí o, tom snívajú. Ale keď sa pozrete, ja som veľa okolo pravých Američanov, čo sú odtiaľ, oni sú veľmi skromní. Im stačí malý dom, im stačí proste apartman, ktorý zdieľajú s niekým iným. Aj oni nie sú takí na tie materialistické veci už teraz, ako kedysi, povedzme, v tých 80. aj 90. rokoch. Všetko sa to mení. Tak ako sa meníme, tu mení sa aj Amerika. Nič nestojí, v rovnakom bode. Voda plinie, vzduch plinie, proste všetko sa stále mení. A tá Amerika sa tiež mení a tie hodnoty sa vlastne menia. Takže si myslím, že je to teraz dosť iné a možno aj tým, že do tej Ameriky sa dá tak ľahko odísť teraz. A tých príležitostí mi pripada, že je tam menej a menej, tým, že tam teda každý môže prísť tak je to ťažšie a ťažšie. No, každý nemôže zase. No tak, ale vycestovať na Estu môže v podstate každý. My sme za mojich čias ani nemohli sa tam dostať, hej, pretože to nie je ako, že z Mexika cez hranice sa nejako tam preborím v nejakej rieke, proste dostať sa na lietadlo, ísť cez Atlantik, proste kde si do Ameriky, to nebolo možné, hej, tam nebolo vtedy v tých rokoch veľa Slovákov, čo cestovalo. Takže... Teraz hoci kto môže prísť a už keď tam ostanete, no, tak už prídete na to, ako prežiť Trebars. Lenže tým, že máme vlastne ten internet a veľa práca nahradilo, už, už, je iné, už sú iné pracovné príležitosti, už sa ináč zarábajú peniaze v dnešnej dobe. A už človek do, môže sedieť doma na Slovensku a vôbec do Ameriky nemusíť. nemusí ísť. Ja poznám mladé slečny, ktoré majú 22 rokov na Slovensku, ktoré zarábajú o mnoho viac než Američania, čo tvrdomakajú v Amerike. A uh, ja keď som mala 22 rokov, ja som bola úplne v inej situácii, lebo ja som musela začínať od upratovania domov, roznášania letákov, predávania zmrzliny a proste tie roboty, ktoré ja ako emigrant bez papierov v podstate som mohla robiť. Teraz človek nemusí ísť do Ameriky, aby zarobil veľké peniaze môže sedieť na Slovensku doslova. Ale tak skôr podľa mňa ide aj o to, že zmení to prostredie, možno spoznať nejakú novú krajinu. Určite mali emigranti zo Slovenska v 19. storočí iné vízie a iné určite pracovné nasadenie, v tej Amerike, ako samozrejme teraz, keď sa tam ten Slovák dostane. Nechcem teraz miešať nejak politiku, ale aj tu sa po voľbách zdvihla taká vlna spokojných aj nespokojných ľudí. No a tí nespokojní začali hovoriť teda o tom, že teraz sa balia a odchádzajú zo Slovenska. Že či ty si myslíš, že niekde inde nájdu teda ten vysnívaný život, ktorý nenašli na Slovensku, dajme tomu? Z mojej skúsenosti, tým, že ja som v Amerike už 25 rokov a bavím sa s ľuďmi po celej západnej Európe, samozrejme aj v Amerike, ľudia prišli, odišli. Nie je ťažké ísť niekam na povedzme 6 rokov alebo 10 rokov, pretože stále všetko to nové je také vzrušujúce a proste človek sa má OK, hej, učí sa, baví ho to spoznávať nových ľudí. Takže tam je také určité dobrodružstvo v tom, keď človek vycestuje. Ale už potom, keď ste troška starší a chcete viac, chcete si založiť rodinu a zrazu musíte dať deti do školy, kde vám tlačia ideológie deťom, alebo musíte robiť rozhodnutia, čo sa týka zdravotníctva a dať 50 vakcín vášmu dieťaťu, nie každý je s tým OK a takéto veci. A už keď začnete ten pravý život tam žiť, nie len ako niekto mladý, kto tam prišiel si len tak užívať, ale začnete mať rodinu, už to troška Mení, mení, tú formu pre vás. A ja si myslím, že každý by mal určite vycestovať, nech má rozhľad, nech je viac otvorený, pretože nikdy neprerastieme to naše miesto, v ktorom sme. Ja aj taký pokus niekde dajú žraloka do vlastne malej nádobky ako maličkého a ten žralok nikdy nenarastie väčší ako tá nádoba. Ale keď toho istého žraloka malého vezmete do oceánu, tam narastie do plnej veľkosti ako žralok. A to bolo vlastne, čo sa snažili dokázať veci, že človek nikdy neprerastie to prostredie, v ktorom je. Takže ja určite odporúčam tí, čo sa chcú zbaliť, nech sa zbalia a nech idú. Určite im to dá otvorenejšiu mysel. Určite si myslím, že počase si budú vážiť aj viac Slovenska. A čo som ešte chcela povedať, že po tých rokoch, z mojej skúsenosti je, že keď je človek mladší a je tam kratší, tak samozrejme Amerika je najlepšia a Slovensko je nič a jedno s druhým a, a tak ďalej. Ale už keď je tam človek ako ja povedzme po 20 rokoch alebo 30 tak každému strašne chýba to Slovensko, ten domov. Tie veci, ktoré pre vás sú úplne bežné a pre nás už sú také vzdialené. A preto, preto si myslím, že si treba uvedomiť, že človek pôjde, či tu, alebo v Amerike, to je jedno, cez rôzne etapy v živote. A pre každého v určitom veku niečo iné bude potrebné. Tí mladí ľudia, podľa mňa, by mali vycestovať, oťukať sa, nech majú tú skúsenosť, pretože uh, z mojej skúsenosti v Amerike není to len otvorená náruč. Samozrejme, ja som, mňa veľmi pekne uvítali Američania, ale bolo tam veľa aj negatívnych vecí, kde Američan by kričal na mňa, choď späť do svojej krajiny, ako vypadni odtiaľto to z Ameriky, hej, ale to nikto nepropaguje. Alebo treba, ja som skoro nedostala americké občianstvo kvôli tomu, že ten, ktorý so mnou robil rozhovor, ten pán, on mal nejak po 70. to bol človek, ktorý vyrastal za prezidenta Nixona v Amerike, ktorý bol veľmi proti východnej Európe, proti komunizmu a ja som cítila z toho pána, ktorý vlastne v v, ktorom, v ktorých rukách môj osud bol, či sa stanem Američanka alebo nie, aký bol zaujatý voči mne a hľadal hoci, čo čo len mohla, aby mi to občianstvo nedal. A to, čo si, si veľa ľudí neuvedomí, že v Amerike prídete aj do takýchto situácií, nielen tam, kde vás uvítajú ako imigranta, pretože Američania radi pomáhajú. Pokiaľ ste pod nimi, tak vám radi podajú pomocnú ruku, ale ako náhle ich začnete prerastať, alebo sa vám začne viac dariť, tak sa im to nepáči. Takže tam je určité také, taká pícha, že oni sú praví Američania Trebars a oni vám radi pomôžu, ale hovorím, ja som to tiež zažila veľakrát, ako som išla hore, hore, a tie reakcie e, Američanov sa dosť začali meniť. No ja sa priznám, že nikdy som v zahraničí nežila, ale keď mám kamarátky, ktoré mi rozprávajú o tom, ako sa teda žije v zahraničí, ktoré dajme tomu bývajú niekde v Nemecku alebo ja neviem v Taliansku, tak ja si myslím, že podobný problém ako v Amerike majú aj v tých iných štátoch. Takisto vám dajú pocítiť, že ste cudzinec Áno. a že ste tam cudzí a kradnete im prácu a čo tam vlastne chcete. A, ale možno na taký rozhľad je to aj dobré, že tak na čas možno vycestovať, poobzerať sa po svete. Určite. Ja sa, ako hovorím, každý by mal vycestovať, pretože neprerad to Slovensko. A Slovensko je veľmi malá krajina, je krásna, ale je dosť uh, jednoduchá, by som povedala, a dosť skromná. A tá skromnosť bohužiaľ, aj keď je to taký, taká dobrá kvalita, ktorú my máme Slováci, veľakrát nám, nás brzdí hodne. A hlavne, keď chceme viac dokázať v živote, tá skromnosť sa moc vo, v západe určite nezíde. Ako to je skôr taká prekážka, sa dá povedať. Takže treba mať Takú, taký pancier na sebe, pre, byť priebojný, mať odvahu, ísť si za svojim, vedieť, čo očakávame, vedie, byť realistický, ale nikdy, nikdy nezabudnúť na tie svoje korene, nikdy na ne nenadávať. Propagovať Slovensko len v peknom slove. Zabudnúť na politiku. Proste Slovensko je úžasná krajina. Uh, jedine my ľudia sa musíme troška tak, ja to vždycky vravím, rozhýbať, lebo ja vidím teraz, keď sem často cestujem, že ľudia sú troška porovnaní so Západom dosť taký spomalený a nie sú akční. Trebárs na Slovensku to není treba, pretože tu je ten životný štýl iný. Tu človek nepotrebuje zarobiť toľko veľa, ako my potrebujeme zarobiť v Amerike. Tam, keď máte dane z nehnuteľností, tam keď máte obrovské výdaje za, za bývanie, tam ste nútení robiť rýchlejšie a viac. Pretože aby ste, ak sa chcete mať štandardne, tak musíte sa kremensky sa hýbať. Tu trebárske človek sa má dobre, stačí mu pár stovák alebo nejaká tisícka zarobiť, Nemusí sa hýbať, povedzme, je spokojný a to je v poriadku samozrejme. Nie každý je ambiciozný, nie každý potrebuje paláce a neviem, čo všetko možné, ale uh, Američania ja si myslím preto sú na peniaze viac, um, ako sa vraví, aj preto, lebo musia byť. Ináč by neprežili. A preto je tam veľa ľudí bez domova, preto je tam veľa ľudí, ktorí majú prácu a stále bývajú v aute, lebo si nájom nemôžu dovoliť. Um, však už je teraz toľko videí prístupných, čo sa natočilo v Los Angeles na YouTube, hoci kde v správach, kde vidíte, že tam sú rozhovory s ľuďmi, ktorí majú prácu, Američania majú prácu, ale stále im to nevychádza, aby trebárs uh, si uh, zadovážili nájom, pretože uh, napríklad taký obyčajný apartmán, ktorý stojí povedzme 3-4 tisíc na mesiac... A vy, keď si chcete ho zadovažiť, v prvom rade musíte mať dobrý kredit, aby vám ho dali, čo je vlastne tá, tá vaša finančná história. A potom musíte mať vlastne a, ten, tú prvú splátku poslednú splátku a ešte jednu splátku. Takže vy musíte, povedzme, prísť 12 tisícami, ten prvý mesiac, keby ste dostali ten apartmán, 12 tisíc musíte Ako mať... mať vlastné bývanie, tak to a... myslíte? No, ak chcete, áno, mať byt vlastne prenajatý, tak musíte im dať 12 tisíc, poviem príklad, s tým, že vlastne tá, tých 4 tisíc je ako už prvý mesiac a potom tých druhých vám držia a tak ďalej a tak ďalej a vrátia vám ich, keď sa vysťahujete, z toho vám odpočítajú potom, čo ste zničili a tak ďalej. Ale Uh, to chcem povedať, že ani tí Američania nemajú problém výjsť s, s takýmito nákladmi, pretože uh, ja som teda v Los Angeles a to je jedno z najdrahších, z, z, z top 10 najdrahších miest na svete, kde, uh, kde sa žije. A tým, že ceny idú tak rapidne hore, tak uh, veľa, veľa tých Američanov ani nie kvôli drogám, ako to je hlavne samozrejme najväčší dôvod, ale veľa ľudí je tam proste... Uh, že spí v aute, sprchuje sa v posilovni, e, pretože 45 dolárov mesačne platia za posilovňu, kde sa môžu aj s ísť na záchod aj osprchovať a spia v aute, lebo nemôžu si dovoliť obyčajný apartmán. A čo sa týka peňazí, pokiaľ nie ste nejaký úspešný influencer alebo niekto, kto zarába veľké peniaze, ak ste taký priemerný človek, tak tie výplaty tiež sú v čistom 3 tisíc za mesiac, 4 tisíc za mesiac dolárov. To není, že ľudia majú 20 tisícové platy, tak potom ten 4 tisícový apartmán si môžu dovoliť. Veľa ľudí zarába tisíc dolárov, veľa je, ľudí je tam na živnostníka a tým, že je tam tá konkurencia taká obrovská, tam povedzme niekto je videograf, tak tam je milión videografov a teraz nájsť nice, konzistentnú uh, prácu, aby mu platila, je veľmi ťažko, že povedzme jeden mesiac zarobí dve tisícky, potom zarobí tisícku, potom nič, potom možno tri a to je strašne nestabilné a preto veľmi veľa ľudí odchádza, preto sa LA nazýva Transitioning City, mesto, uh, pretože ľudia prídu a odídu po čase. akurát ten čas je vždycky iný pre každého a jedinia, ak ste trebárs otial že ste sa tam narodili, máte tam rodinu, alebo proste sa vám podarí uspieť finančne, že si tam môžete fakt dovoliť, že je veľmi malá skupina ľudí, tak potom o, tam ostanete povedzme celý život. Ale veľa Európa nov, či Francúzov, či Nemcov, kade koho som stretla, prišli, odišli veľa, veľa ľudí. Ale stojí to za to. Stojí to za to. Tak určite je tam úplne iný systém, čo sa týka aj zamestnávania, aj kupovania si bytov, aj hlavne zdravotníctva, ktoré je stokrát možno predraženejšie ako na Slovensku. Áno, ja som videla ľudí, ktorí umreli, kým čakali 18 hodín v nemocnici na ošetrenie. Zatiaľ umrel človek v čakárni, lebo, nema, lebo, proste po 18 hodinách ešte neprišiel na radu a mal niečo polamané vo vnútri v tele. Ale tam je, tam je aj drahé zdravotníctvo, hej. No, tam je úplne iná forma to, tej áno. platby a tak ďalej. Ale ja si myslím, že podobné problémy majú aj Slováci, takisto tá tisícka dnes už je naozaj veľmi málo. A tiež si myslím, že kto chce, tak sa nejakým spôsobom vie presadiť a, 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 komu stačí, tak, tak nejakým spôsobom žije ako vie, hej, samozrejme. Ale nech sa ale... potom nestiažujú. Áno, áno samozrejme. no, nie sú u nás tie platy tiež bohviako vysoké, veď práve preto aj tí ľudia nejakým spôsobom sa dvihli a povedali si, že či nie, náhodou nie je na čase odísť zo Slovenska a možno si privyrobiť viac, lebo áno, veľa Slovakov je v zahraničí hlavne kvôli tej práci, aby si teda zarobili. Mnohí aj posielajú domov peniaze a tak ďalej. Málo sa vidia aj so svojimi rodinami. A tvojou motiváciou bolo čo? Prečo si odišla do tých spojených štátov zo Slovenska? Keď tak opisuješ, že sa ti Slovensko páči a že ti tak veľmi chýba. Ja som bola aj na Slovensku úspešná. Ja som mala dve roboty v 90. rokoch. Ja som odišla v 98. a mne sa darilo, ja som zarábala viac ako môj otec, ktorý robil na železniciach a už neviem koľko v tom bode, 25 rokov alebo tak. Takže keď je človek šikovný, si myslím, že sa dá všade a uchytí sa všade. Uh, ja som odešla viac menej za dobrodružstvom, pretože uh, mala som prácu v Žiline 4 roky pre francúzskú firmu, kde ma to bavilo. Akorát firma začala bankrotovať a ja som vedela už proste z tej kancelárie, ja už som vedela, že do nejakých 6 mesiacov sa bude zatvárať. A ja som si nevedela predstaviť, kde by som ďalej chcela robiť, pretože mňa to tam bavilo, proste to všetko, akurát ja som nevidela, kde inde by som ako fakt mohla robiť. A ja som sa, roz... moje kamarátky takisto, čo som mala, sa začali vydávať, mať deti, som mala 22 rokov, ja som sa na to necítila, ja som bola taký vždycky dobrodruh, tak mne pripadalo ako jediná varianta proste ísť do sveta ísť, za dobrodružstvom. Ja som nemala absolútne žiadne plány. Ja som nešla za kariérou, nešla som za peniazmi. Ja som jednoducho sa chcela rozvíjať, chcela som sa anglicky naučiť, chcela som sa baviť. Mňa vtedy bavil aj rock and roll strašne, ktorý tu tunák bol veľmi malý, ako tá nejaká komunita. A ja som chcela ísť tam presne, kde ten rock and roll v americký frčí, na Sunset Boulevard v LA. A ja som išla proste za tým vzrušom, za baviť sa, dá sa povedať, baviť sa. No a splnila si si to, čo si si zaumienila, keď si tam šla? Ja som si splnila to a aj viac, určite. A Slovensko mi k tomu pomohlo. A pomáha mi aj dneska. Proste mne sa tie sny plnia či tu, či tam vždycky, keď človek je pozitívny a snaží sa vysielať dobrú energiu, podporu, všetko to sa mu vráti. Pokiaľ je negatívny, nadáva, tak aj to sa mu vráti. Či je to dobré, či zlé, všetko sa človeku vráti. A ja si myslím, že to není šťastie. To je proste, všetko začína nami. To, čo my vysielame, to sa nám vráti. A preto mne je ľúto, keď vidím ľudí tu na Slovensku, že neprišli ešte na, tu, na ten princíp, ako to funguje, lebo oni v kuse len nie všetci samozrejme, niektorí poukazujú na vládu, na hen takých, na onakých, že sú nešťastní, že nemajú dosť kvôli niekomu inému. Ale veď to je všetko v nás, všetko začína nami, keď my začneme kolektívne sa podporovať. Napríklad často počujem, že Slováci neradi podporia Slováka. Že, že napríklad nepojdu do lokálnej cukrárne podporiť toho suseda, hej, ale radšej pôjdu do Bratislavy si dať do viedenskej cukrárne niečo iné a podporia nejakú viedenskú rakúskú firmu. No tak to tak je trošku taký mýtus. No nie, to mi povedala známa, ktorá zavrala cukráreň kvôli tomu minulý rok, pretože ju proste neprišli podporiť a povedala, že koláče mala výborné. Ale nie je to skôr taká vlastnosť, ani nie, že Slovákov, ale celkovo ľudí, že si nedoprajeme alebo nedoprajeme tomu druhému úspech? Nie, to je Slovensko. Ano? Mhm. V Amerike to tak nie je a Uh, práve preto si myslím, keby tu na Slovensku sme sa navzájom podporovali, ja aj včera som dávala na Instagram, ako som bola v Ružomberku, chodím tam do butiku, kde rada kúpim si nejaké veci, proste podporím ten lokálny biznis, tam tých ľudí, tých malo podnikateľov, nech majú obrad. Proste viem, že veľa ľudí povie, nemám za čo kupovať, ale pokiaľ my chceme rozhýbať ekonomiku, my musíme míňať a musíme tie peniaze točiť a posúvať. My nemôžeme držať peniaze kde si v šuflíku a potom nikto nezarába, potom nikto neplatí dane a tá ekonomika stojí. Ľudia si strašne držia peniaze. Te peniaze treba míňať a točiť ich a točiť. Nech, nech pomáhame rásť iným podnikom, nech tie podniky môžu zamestnať ľudí a celkové je to na nás, ako my povznesíme Slovensko. Nie na vláde. No ale treba aj povedať, že ľudia na Slovensku uh, nemajú veľmi vysoké platy a že aj to, ako tí ľudia žijú, aj to je zodpovednosťou politikov. Takže. Dobre, ale nemajú vysoké platy. No také nemám vysoký plat, buď si zožením druhú robotu, tak ako v Amerike máme dve, tri roboty. Tiež málo kto žije z jedného platu, aj dôchodci majú robotu vždycky, robia až do 80 nejakej. Takže nech, nech si nájdu buď druhú robotu, alebo nech začnú podnikať. Nech sú vynaliezaví, musia byť kreatívni. Ja si pamätám, minulý rok som čítala vo Forbes interview s JNT Tkáč, pán Tkáč, a on vravil, že mu je ľúto, že Slováci sú nie, takí kreatívni, že za ním nechodia s nejakými ponukami na investície, pretože však on má peniazy, aby rád investoval do nejakých projektov, ale proste nikto za ním nechodí. A toto ukazuje čo som vravila na začiatku troška, že sa potrebujeme rozhýbať a byť podnikavejší, a proste, proste točiť tie peniaze a robiť a keď nezarábam dosť, tak sa posuniem ďalej, buď podnikám alebo mám druhú prácu. A potom, potom, keď už sa človek cíti finančne ok, tak už zasa si začne viac priťahovať tých príležitostí, tých peňazí a posúva sa ďalej a ďalej. Ale keď stagnuje a len zalamuje rukami, že, má, že nemôže vyžiť z minimálnej mzdy. A hovorím, no veď, a k tomu, že kde vo svete vyžiť z minimálnej mzdy. Jedine taký úplne tá spodná, spodná skupina a keď sú OK, keď to chcú, tak to je OK, veď nie každý, hovorím, chceme byť úspešní, ale potom sa nesťažujte. Každý má možnosť Výnimky samozrejme, niekto je handicapovaný alebo niečo také. Ale v podstate vo všeobecnosti každý má možnosť mať dve roboty alebo začať podnikať, dať sa dokopy s, s niekým iným a rozbehnúť biznis a vytvoriť príležitosti. Vytvoriť tú Ameriku tu. Prečo nie? Dobre, poďme teraz, vráťme sa tak rovno k tebe, lebo rozprávame sa dlho, ale tak skôr tak všeobecne mm. o situácii v Amerike, na Slovensku, aká je teda životná úroveň, ale mňa by zaujímal aj ten tvoj osud samozrejme. A ako si prišla k tomu menu Katarína Vanderham, lebo samozrejme počujete, že znie tak zvláštne, či to máš po nejakom partnerovi, alebo ty si si dala nejaké umelecké meno, alebo tí, ktorí nepoznáte Katarínu, tak Katarína je aj herečka, ktorá si zahrala v rôznych filmoch práve v Kalifornii a takisto sa venuješ aj vizážistike, pokiaľ viem. No, kedy si som sa venovala vizážistike, už teraz len tak ako hobby, ale už profesionálne ju nerobím. A dokonca natáčam film aj tu, zajtra na Slovensku, tak to sa moc teším. Ale to meno, ja keď som sa vydala za Američana, tak on, on bol adoptovaný. Nemal, vedel, kto sú jeho rodičia, ale to boli nejakí Um, neviem ako ich nazvať po slovensky, uh, na drogách, čo boli, hej, uh -huh. uh, taký. Takže on im bol odobratý ako, ako chlapec a jeho si potom nie, neskôr adoptoval jeden producent filmový. A keď sme sa brali, tak on mal vlastne v tom rodnom liste napísané meno jeho otca, ktorý bol Holandian pôvodne a tam bolo to Vanderham. A ja som si vtedy práve začala hľadať nejaké umelecké meno, lebo nikto nevedel vysloviť Ambrušová v Amerike. Hneď ma zaradili do kategórie rusky, lebo tam je to Ova. A hlavne to nevedel si nikto zapamätať. Proste v showbiznise, keď chcete byť úspešní, tak musíte mať nejaké marketingové meno. Proste tak to je. No a ja som rozmýšľala, aké meno by som si dala, lebo Katarína je dosť dlhé, to sa Američanom veľmi páčilo, to mi práve že vraveli, že to je super. A teraz aké dať k tomu priezvisko? Vedela som, že musí byť troška dlhší než Katarína, aby to znelo tak lepšie. No a hovorím, koho meno sa mne páči? Ja som rozmýšľala, no mne sa páči Jean-Claude Van Damme, že on mal také, vždycky také pekné to meno a unikátne sa dá povedať. Tak ja som chcela nejaké to Van Damme alebo Van Der niečo, proste nejaké to holandské. A vtedy som si spomenula na ten rodný list od toho mojho manžela a hovorím, ten jeho otec bol Van Der Ham. Tak som si to pozrela a samozrejme ham je šunka po anglicky a ja som vegánka, takže ja som nechcela byť šunkou. A, tak som si to spojila, to Derham a dala som to dokopy, aby to bolo Derham ako jedno slovíčko. Tým pádom to bolo unikátne. A tak vznikla Katarína Van Der Ham a bolo. Polecam trošku aj o tej svojej filmovej kariére. Ako si sa vôbec k tomu dostala a koho takého známeho si možno v živote stretla? Ježiš, stretla som veľa ľudí. No a ako som sa dostala k filmovej kariére je jednoducho cez modeling. Modeling a herectvo v LA ide ruka v ruke. Ja, keď som bola čašníčkou, tak si ma všimli nejakí ľudia s nejakými príležitosťami. Boli tam ženy z castingu, ktoré hľadali nejaké baby na fotenie. Potom tam bol manažer, ktorý videl vo mne nejaký európsky taký look a chcel ma vyskúšať, otestovať, či by som nechcela, aby ma manažoval, či sa nechcem dostať do biznisu. A ako som vravela, tí Američania radi pomáhajú, takže mňa tak viac menej vyťahli z toho reštauračného biznesu ako čašníčka a to všetko. A dali mi tie príležitosti. Dokonca jeden veľký herec, volá sa Christian Boeing, on bol hodne v tých akčných filmoch so stalonem a Schwarzeneggerom. Tak on chodil ku mne na zmrzlinu a tiež uh, sa ponúkol, či nechcem, aby ma predstavili jednému fotografovi, ktorý dlhé, dlhé roky fotí atď. a tak uh, ďalej. Veľmi som mu vďačná za tú príležitosť, lebo ma predstavil fotografovi, s ktorým som robila celú moju kariéru. Veľmi slušný, dobrý človek, rodine založený. Um, a, to, a nikdy Christian po mne nikdy nič nechcel. On jednoducho chcel len pomôcť, lebo im bolo ako keby ľúto týmto ľuďom, keď mňa videli uh, takú 25 ročnú nejakú vlastne za, uh, za nejakým pultom predávať malinovky a ja neviem čo. Im proste bolo ľúto, že čo, čo proste ja tam robím. Dokonca keď som aj zážitku začala robiť, tak Veľa ľudí mi povedalo, že prečo robím vizážistku, akože ja mám robiť modelku iba, že proste ja nemám tvár na vizážistku, že vizážistky sú väčšinou škaredé a proste nie nejaké kočky a ja som sa roboty nebala, ja som chcela mať samozrejme finančnú nejakú takú stabilitu, tak som vždycky makala, mne to bolo jedno, či robím čašničku alebo vizážistku, ale vlastne takíto ľudia ma nejak vyťahli a potom, som, potom mi niekto povedal v reštike, potom ako som povedala, nie, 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 lebo som si netrúfala, že by som mohla byť nejaká modelka v LA, lebo som bola nízka, nikdy som nebola nejaká super štíhla. A ja som sa vždycky porovnala s tými modelkami v telke a hovorím, že vedia, ja som tak ďaleko. A ešte na Slovensku samozrejme, keď som bola takto, sa na mňa ani človek nepozeral, lebo som bola nikdo, malá, také dievčatko proste. A ja si tam pamätám, vlastne jeden chlapík, jeden zákazník v reštike mi povedal, No, koľko tu zarábaš? Môžem sa ťa opýtať ako čašnička. Vtedy som zarábala okolo 2000 dolárov, v tom nejakom 2002, alebo tak nejak. A on hovorí, no predstav si, keby si dostala len jednu modelingovskú prácu za mesiac a máš to, povedzme za 500 dolárov. Ne Nezišlo by sa ti extra 500 dolárov? Nemohla by si to buď poslať rodičom, alebo si ušetriť alebo tak. Tak ja som nad tým začala a aha, má pravdu. Ako, ak, ak sa podarí, super, bude to extra, keď nie, tak nie. No a vlastne títo, títo ľudia ma tak nejak vyťahli z toho, um, dokopali ma do modelingu a už potom ten modeling, ja som vlastne jednu z prvých robot do mesiaca dostala národnú reklamu pre... Course light pivo, čo bol úplne obrovský úspech uh, a veľa ľudí nechápalo, ako ja som sa tak rýchlo dostala k takej reklame, lebo v tej dobe to bol obrovský sen každej modelky a aj herečiek v LA dostať tieto medzinárodné reklamy, lebo oni boli nemo, nenormálne dobre platené. Za, každé, každým, keď tá reklama bola v telke, vám išli peniaze, stovka nejaká. Proste asi predstavte, koľko sa tá reklama hrá. No a ja som nielen, že dostala hneď v tých prvých castingoch, keď som sa tam ukázala, nie že len som dostala tú prvú reklamu, ale dokonca ma pozvala tá firma aj na druhé natáčanie, čo bolo o nejaký mesiac a pol neskôr. A tým pádom, že som dostala dve národné reklamy americké za sebou, čo boli pod Úniou, tak som už mala nárok byť pod Úniou hereckou SAG v Amerike. Čo veľa ľudí sa za celý život nedostanú v, do únie. E, to proste musíte splňať také kritéria a málo kto vtedy by dostal jednu reklamu, nie to dve, takú na, národnú, hej. No a tým, že ja som vlastne dostala tie dve reklamy, hneď som sa dostala do únie a odvtedy proste som začal dostávať tie, tie joby, čo sú najväčšie pod úniou, cez úniu, cez castingy a v priebehu dvoch rokov som natočila 5 národných reklám pod Úniou, potom samozrejme nejaké uh, iné reklamy, čo nie sú pod Úniou. No a to už automaticky vás začnú posielať agenti v modnej agentúre, už aj na filmy a seriály. Uniju myslíš nejakú agentúru alebo nejakú spoločnosť, ktorá unia, združuje hercov? Áno, áno, unia, herecká únia, čo je vlastne, združuje všetkých hercov na svete, Screen Actors Guild, čo bola vlastne teraz na štrajku v LA niekoľko mesiacov, tak to je SAG um, herecká únia, kde sú nielen herci, ale aj uh, proste ľudia, čo sú štáb. Ale v mojom prípade to bola tá, tá divízia to herectvo. A tam musíte splňať podmienky, aby ste boli, lebo oni vás vlastne chránia tak ako hociaká pracovná únia. Musíte mať minimálnu mzdu takú a takú. Nemôžete robiť pod to, pod toľko a hlavne tie veľké, tie pravé joby dostanete jedinia, ak ste v Únii. A preto ja som dostala tie obrovské reklamy a preto som sa hneď dostala do filmov, aj keď som začínala len v komparze, ale môj prvý film bol s Robertom Denírom a Karlom Morodenom 15 minutes, 15 minút. Aj keď som bola len v ale už aj to proste tam, Cellular film, to boli všetko obrovské projekty. Ja som tam hneď zo začiatku, ja som tam nerobila nejaké také, čo o tom nikto nepočul. A to práve kvôli tej Únii. Takže Uh, to musím byť taká vďačná a vždycky budem tým ľuďom, čo ma z tej reštiky vytiahli a vlastne Uh, to, to, im nikdy neodplatím, sa dá povedať. Katka, pokojne sa napí, lebo si si nedala ešte ani glk, a rozprávaš no. dosť dlho, no. tak aby si náhodou... Ja som troška nachladnutá, tak sa ospravedlňujem Nemala ešte. suché hrdlo, no. pokojne sa napí, rúb si pauzičku. No, veď práve o tom vlastne všetky uh, dievčata snívajú, že teda prídu do Ameriky, začnú ako nejaké čašničky a zrazu ich osloví nejaký producent. a ono v princípe na to musíš mať veľmi veľké šťastie, aby ťa niekto takto oslovil vôbec nie šťastie, ale charizmu. Musíte mať charizmu. Musíte vyžarovať niečo, čo ich zaujme. A ja som bola taká šťastná, lebo vždycky som bola veľmi pozitívny, šťastný človek. Aj keď som bola čašnička, som bola jedna z dvoch najlepších čašníčok, preto ako som sa správala k tým uh, zákazníkom. A uh, preto hovorím, aj na Slovensku, sa mi, na Slovensku som bola jedna iba zo šiestich hostesiek pre Malboro, keď boli hostesky v tých 90 -tých rokoch. Vyberali iba šesť báb z celého Slovenska. Ja som bola jedna z nich. Prečo? Pretože Musíte mať nejakú takú tú kvalitu, aby si vás ľudia všimli a vybrali vás. A preto ja vždycky kladiem taký dôraz na to, na to duchovno, na to, ako sa máte cítiť, ako máte vidieť vždy pohár z polovičky plný a nie prázdny, ako o, tá tráva je vždycky zelená, ktorú zalievate nie u suseda a tak ďalej. Lebo ten, ten náš životný postoj k veciam nás v živote buď zabrzdí, alebo posunie ďalej. A ja si myslím, že v tej Amerike jednoducho si ma všimli viacerí ľudia. Nebola som krajšia, nebola som štíhlejšia, nebola som vyššia, bola som obyčajná baba. A dokonca myslím, až keď som bola staršia, som sa tak vyformovala na nejakú akože, krajšiu ženu, ale keď som bola tá mladá slečná, tak takých tam bolo milióny. Takých tam bolo milióny a určite aj iné dostanú a dostali ponuky, ale Um, Američanky malo kedy začínajú, takto Američanky väčšinou idú priamo nejakou cestou, priamo do herectva, že uh, sú barmanky a také, ale uh, uh, tí východoeuropania alebo európania celkové si myslím, že hodne zaberali tie práce tých čašníkov, povedzme a tak, uh, v reštauráciách, pretože pre nás to bolo také jednoduchšie, sa dá povedať. My sa tej práce jednoducho nebojíme. Pre Američania to možno není dosť dobrá práca niekedy. Ja som si práve minule čítala nejaké štatistiky a prekvapilo ma, že zhruba milión Slovákov je len v Amerike, čo mi prišlo úplne, že to je nenormálne ja som... veľké číslo, ale približne k miliónu tak nejako tak, že som bola z toho trošku taká prekvapená, aj šokovaná, že až toľko Slovákov teda je v, v Amerike. Ty si sa stretla s nejakými Slovákmi tam alebo udržiavaš aj s nimi nejaké kontakty alebo len čisto s Američanmi? Práve za to sa mi zdá, vieš, to číslo také, obrovské, lebo ja som tam 25 rokov a čo som stretla s Slovákov, možno bolo 20 za celý život. A to som v LA, to som aj cestovala po Amerike hodne. Um, neviem, kde sa schovávajú, ukážte sa, kľudne sa mi ozvite. Ale neviem, neviem, to, číslo sa mi zdá strašne veľké. Ja som bola tiež prekvapená, priznám sa, že som netušila, že neviem, teraz nechcem povedať nejakú hlúposť, ale neviem, zdalo sa mi, že to bolo nejakých 700 tisíc, ak nie milión nejak tak, takže sama som bola z toho prekvapená, že ako veľa ľudí zo Slovenska odišlo do tých uh, Spojených štátov, Ale možno nie sú vlastne združený len v Spojených štátoch, možno sú aj v iných krajinách to v skôr... Severnej Amerike. No možno aj v Kanade, ak sa zráta Kanada, možno aj Centrálna Amerika alebo Južná Amerika, kto vie, lebo sa mi to zdá ako Čechov je tam viac a Čechov som vždycky stretla viac, ale Slovákov Neviem, ako sa mi to za fakt tak prehnané to číslo, neviem. Odkiaľ to máš, tú štatistiku? Fú, už si nespomeniem, ale viem, že... Always examine the viem, viem, sa viem, pozriek, bola, kto to no napísal. Bolo to nejaká, nejaký overený zdroj určite, lebo to by som ne nepovedala len tak z nejakého neovereného, nejakú takúto informáciu. Tuším, to bolo, neviem, či to nebol nejaký štatistický úrad, alebo niečo také som si čítala. A, a viem, viem, že sama som sa čudovala, že... Fakt, že túto overný zdroj hovorí o takomto obrovskom čísle, že som bola tiež z toho šokovaná. Ale chcem sa ťa opýtať na to, že ty vlastne teraz ako funguješ? Ty bývaš vlastne aj v tých Spojených štátoch a bývaš aj na Slovensku a neuvažovala si na tým, že sa už úplne presťahuješ po tých rokoch naspäť domov. Ja sa určite presťahujem úplne naspäť domov na Slovensko, keď bude tá správna chvíľa, preto si tu už znova budujem zázemie. Moja mama ochorela zhruba pred dvoma rokmi, tak um, prišla tá pandémia rovno v tom, tak... Brad mi umrel, tak vtedy, keď človek už stárne si začne uvedomovať, ako sa mu kráti ten čas s rodinou, tak som povedala, že urobím všetko preto, aby som bola s rodinou. Proste užila som si tej Ameriky až... Aj keby som teraz odišla, tak mi to nevadí. A, a chcela som proste byť s rodinou. Takže ja sem cestujem hlavne, aby som bola s rodinou. A keď by, príde ten, ten pravý čas, tak tu ostanem. Ja si myslím, že Los Angeles... Um, ja si ho chcem pamätať nejaké také, aké bolo. Uh, ono sa dosť mení, dosť sa mení a vždycky sa povie, že Los Angeles je pre tých, ktorí splňajú všetky tri podmienky. Sú pekní, zdraví a... Počkajte, čo to bolo? Pekní, zdraví, got money, health a sú mladí. A náhle vám chýba jedno z toho, tak máte odtiaľ vypadnúť. Takže ja možno budem tie dve, ale už nebudem mladá, tak možno je lepšie odtiaľ vypadnúť potom. Lebo je to ťažšie a ťažšie potom pre starších ľudí. Keď je človek mladý, tak tam je veľa príležitostí, ale uh, tie vám tiež ubúdajú potom. V zmysle zamestnáca? Uh, aj, to, aj to, aj to, aj to. Áno, určite. Však tam ide vždy o tú ekonomiku, že aj to. Mm -hmm. Pokiaľ si vy nevybodujete nejaké svoje niečo veľké, samozrejme. Ale vždycky vás tí mladší prešlapú. Pretože to LA je taká meka dravých ľudí, že to je jedno, aký máte biznis, to je jedno, s čím podnikáte. Jednoducho vás prevalcujú. Tak, ako my sme prevalcovali tých, čo boli pred nami, takisto nás prevalcujú tí, tí čo tam prídu. Takže to je normálne, si myslím, prirodzené. A pokiaľ má, ja mám internetový biznis, takže ja mám biznes, ktorý ja môžem viesť, či odtiaľ to, či odtiaľ to je jedno, ja si ho vždy nosím so, nosím so sebou. A to je moja taká nejaká taká istota, ale mám biznes v LA aj, kde prenajímam svoj dom na natáčania a produkciu. A to treba, ja vidím už len za posledné dva, dva roky, koľko nových podobných takých domov sa zariaduje, lebo obkúkajú od vás, oni koľko prídu, ako hrajú sa, že sú uh, tí skauti na lokáciu, že chcú vidieť, či tam u vás chcú natáčať a potom uh, odídu a už ich od nich nepočujete a ja viem, pretože viem, že to tak funguje, že niektorí z nich chcú len obkúkať, ako to máte zariadené, čo máte, koľko razy sa vás pýtajú, a kde ste kúpili toto a hento a už vám je jasné, že sa nevrátia. Chcú len zariadiť niečo podobné, aby aj oni mali taký biznis. Takže konkurencia je dravá tam. Tak ešte na záver sa ťa opýtam, že dá sa povedať, že chodíš na Slovensko oddychovať? to taký pokojnejší život. Nechodím sem oddychovať, uh, mám tu vždycky napráskaný rozvrh. Uh, tentokrát som tu kvôli tomu filmu, takisto tu mám nejaké mítingy, takisto mám v Prahe mítingy, uh, takisto som prišla sem samozrejme kvôli domu uh, rúbať stromy a také veci, uh, pretože je teraz ten čas. Ale vždycky nejaké mítingy, vždycky riešim nejaké príležitosti a mám, um, dokonca sa snažím zamestnať nejakých ľudí uh, a musím sa s nimi stretnúť a pre, prebrať vreci. Takže ja tu nechodím oddychovať vôbec. K dokonca sa nudím, keď som u rodičov na Liptové razy. Ešte, že mám ten svoj mediálny biznis, na ktorom môžem pracovať, ale uh, určite, určite sa nechodím oddychovať. No a vieš vôbec oddychovať? Alebo ty potrebuješ byť taká hyperaktívna? Mňa strašne baví, čo robím. Mňa baví sa učiť, mňa baví spoznávať veci. Uh, proste, ja keď sedím a oddychujem, tak mňa to nebaví. Proste, ja nie som taká unavená, aby som potrebovala oddychovať. Ja nepotrebujem dovolenku, aby som si musela oddychnúť z nejakej ťažkej práce. Uh, pretože ja napríklad, keď uh, mám aj tý, vlastne ten mediálny biznis, ja častokrát cestujem do exotických lokácií, na všelijaké ostrovy, pretože nás ako média pozývajú uh, všelijaké uh, 5-viezdičkové hotely a uh, turistický ruch Mexika, Nemecka, Švajčiarska. Takže ja vždycky letím na týždeň na na to, že mi platia tam byť a to sa dá povedať, že je ako keby taká dovolenka, ale spoznávam, ešte mám za to zaplatené. Takže ja nemám, fakt nemám pocit oddychovať, lebo nemám z čoho, lebo to, čo robím, aj cestujem, aj sa vyvalujem na pláži, lebo to musím napísať, kde si v časopise, a aj musím vyskúšať jedlo, dokonca do Mexika, to vždycky vravím, sa stiažujem, keď chodím do Mexika, lebo Mexiko je pre Ameriku ako v podstate Chorvátsko pre Slovákov, sa dá povedať. Takže s tým cestovným ruchom Mexika máme veľký kontrakt a to, to oni vkúsa len tú tequilu, margaritu, len musíte piť a vyskúšať v tejto reštike za 20 minút ste v inej tam musíte piť, tam musíte jesť taká a hento a tamto a za to ja mám zaplatené koľko razy. Takže... A nie, že koľko razy vždycky mám zaplatené. Takže ja nemám životný štýl na to, aby som potrebovala oddych. No ale nesťažujte sa na to. Nie, ja to milujem, ja úplne sa teším na ďalší a... Uh, však som v tom strednom, ja neviem, zrelom veku, či ako sa to povie, uh, do dôchodku neplánujem nikdy ísť v podstate, ja nad, dôchodok, nad dôchodkom nerozmýšľam, ja nečakám na taký bod, že ah, keď bude mať, ja neviem, 65 už koniec. Nie, ja sa teším na viac a viac a viac a ja si myslím, že svet je taký fantastický a mňa strašne veľa vecí zaujíma, veci sa menia a myslím si, že jeden z veci, ktorý, ktoré by si mali ľudia uvedomiť, ak chcú byť šťastní, je vždycky buďte zvedaví, vždycky majte tie oči otvorené a zaujímajte sa o veci, zaujímajte sa o iných, zaujímajte sa o ich príbehy, lebo všimla som si aj na Slovensku veľa ľudí a sa nezaujíma o iných v tom slova zmysle, že by chceli vedieť ich príbeh, oni sa zaujímajú skôr, aby hovárali trebárs veľa veľakrát, ale to, že by sedeli a počúvali tak to nie, ja si pamätám, ešte ak môžem chytro, ja e, e, si pamätám, keď som sa videla po nejakých 20 rokoch s nejakým kruhom ľudí, čo som nevidela 20 rokov, tu na Slovensku a ja sedím a celé dve hodiny oni o sebe rozprávali, ani jedna otázka nepadla, čo ja som v tej Amerike za, zažila, lebo ako sa mám, čo tam vôbec robím, nič. Lebo ľudia závidia úspešným ľuďom. A to je také hrozné. Bohužiaľ, tak to je. Ako ja som tam na schvál sedela, lebo však ja robím aj novinárčinu trocha, takže ja mám hlavu na to a ja na schvál som pozerala, kto sa ma opýta prvú otázku nejakú a ani jeden človek sa ma nič na mňa neopýtal. Každý len o sebe, ako boli v Chorvátsku, ako boli s deťmi tam, ako boli tam, to isté dokola. A ja si myslím, ja milujem Slovákov, ja si myslím, že sú dobrosrdeční, dobrí ľudia vo všeobecnosti, preto to mám tu rada. Akurát fakt by som si prijala, keby Ľudia sa viac zaujímali o iných, tým pádom by mali viac empatie, tým pádom by mali viac porozumenia, menej toho ohovárania a celkové, celkové sa troška rozhýbať, aby pomohli aj iným, aby vytvorili príležitosti pre iných, pretože keď to urobia potom ich deťom niekto iný, zasa treba vytvorí príležitosti. A to je jeden taký veľký začarovaný možno kruh, sa dá povedať, že Vždycky to začína s nami, čo my dáme do toho do tej energie, do toho víru, tej energie. To sa nám proste vráti, to sa vráti našim deťom, tá, tá karma sa prenáša a to všetko. A my, ja by som rada videla Slovensko v takom, v takom stave, že každý proste je veľmi akčný a buduje tú ekonomiku a snaží sa iným pomôcť, iným splniť sny, pretože im sa splnili ich. A aby sme tak to Slovensko mohli troška vyniesť spolu. Inšpiratívna osobnosť, Katarína. <laughs> Verím, že vás všetkých inšpirovala svojim životom, možno k nakopnutiu toho vášho. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor a želám ti veľa úspechov ešte v živote. Ja tebe ďakujem veľmi pekne.